Partneri relácie Vince, JBL, Servint, Benzinol. Vieme, kde budete v lete. Na dovolenke pri mori. Tip Travel.sk. Autosalón vám prinášajú garážové brány Lomax. Bezproblémové videnie aj pri sledovaní autosalónu s multifokálnymi šošovkami Varilux. Tento program vám prináša Hyundai i30 N-Line. Túto reláciu a rafinované technológie vám prináša novinka DS4. Dobrý deň priatelia, vítajte v dnešnom autosalóne. Igor vám dôkladne predstaví novinku na našich cestách Renault Megane. Ukážeme si, akými zmenami prešla faceliftovaná Škoda Kodiaq RS a viete, ktoré je najdrahšie auto na svete, na ktoré by ste šetrili niekoľko životov? Tak to uvidíte v závere relácie. Príjemné sledovanie. Do mainstreamu 3DC prichádza po 26 rokoch a 4 generáciách Renault Megane 5. generácie elektrický e-tech. To je skok ako z tohoto rebrináka do 21. storočia. Nový Renault Megane e-tech Electric môže byť prvý raz aj v dvojfarebnej kombinácii laku, iná karoséria, iná strecha. Spolu je 6 lakov, jeden nemetalický a v kombinácii so spätnými zrkadlami a inými stĺpikmi môže byť až 30 rôznych variantov lakovania. Aerodynamiku riešia zapustené kľúčky v C-stĺpiku karosérie a vo dverách. Ak spoznajú vodiča, tak sa automaticky vysunú, ak sa pohne auto, tak sa zatvárajú a ak auto stojí, tak po 2 minútach. Francúzsky crossover dostal ako prvý nový inovovaný znak automobilky. Športovosť zvýrazňuje lišta Titanum Worm v zlatom lakovaní na štýl F1. No a zmenili aj svetelný podpis. Predtým to bolo také nedokončené O, teraz je to ostré S, ktoré akoby zmizlo a vytieklo do difúzorov. Modernu zvýrazňujú úzke LED svetla. Užitočnou pomockou je QR kód, ktorý záchranárom uľahčí a urýchli práce o 15 minút a vedia, ako je usporiadaný celkový elektromobil a kde a ako majú striať elektrické káble. Kufor má objem 440 litrov, čo je o 56 litrov viacej ako mali Megany predtým. Výška otvárania piatých dverí je cez 2 metre, to znamená, že si tu nikto neobúcha hlavu. Výhodou elektromobilov je rovná podlaha. Vzadu majú na kolená priestor 21 cm a sklon operadiel 27 stupňov, veľmi ergonomický. Spätosť s prírodou symbolizuje aj obklad dverí. Je to nový materiál NUO, ktorý je z lipového dreva, ktorý je rezaný laserom a lepený ekologickým lepidlom. Pôsobí to veľmi príjemne. Elektromobily majú tú výhodu, že elektromotor má šikovnú zástavbu, nezaberá veľa miesta a to je v prospech pasažierov. Takže napríklad veľmi vzdušne pôsobí, ak tu nie je stredová konzola a celý tento segment pôsobí, ako by sa vznášal vo vzduchu. Takisto je aj úzka zástavba celého palubného segmentu. Vodič má pred sebou dve mega obrazovky 2x12 palcov v tvare ležatého písmena L. Ich povrch je 774 cm štvorcových. Majú antireflexný povrch, sú tvrdené a neodrážajú svetlo. S vysokým kontrastom a 8-jadrovým procesorom. To najdôležitejšie je, že ide o systém Open R-Link. Je to systém Android, čiže ako keby sme mali smartfón v aute. Môžem tu mať Google Maps, Google Play a nainštalovať si až 40 aplikácií, napríklad aj obľúbené aplikácie, ako je Spotify. Čiže smartfón si môžem zrkadliť, ale nemusím, za to indukčne nabíjať áno. Krásna architektúra interiéru je bez debaty, ale trošku sa nám to prehustilo pod volantom, pretože radenie prevodovky je na stĺpiku riadenia. Pod ňou je ovládanie stieračov, ďalej je tu podvolantový segment rekuperácie, volič jazdných štýlov Multisense takisto na volante, takže občas sa môže stať, že pri radení prevodovky môžeme zavadiť o stierače. Kvitujeme, že tu ostala aj lišta na rýchle ovládanie vykurovania a klimatizácie s hardwareovými tlačidlami.
V navigácii sa mi páči, že trasa je prepočítavaná automaticky podľa štýlu jazdenia, možnosti dobíjania a už dopredu po zadaní cieľa vodičovi ukáže, koľko percent kapacity minie, aby sa vedel zariadiť a došiel do cieľa. A už len dodám, že aktualizácia systému Android je automatická, vodič sa nemusí prakticky o nič starať. Renault Megane E-Tech elektrický s vyššou kapacitou akumulátora má akumulátor s kapacitou 60 kWh a výkon je 160 kW, krútiaci moment 300 Nm. Ide o pohon prednej nápravy, ale celá platforma je uspôsobená aj na pohon 4x4. Oproti klasickému Megánu je znížené ťažisko o 9 cm. Tá stabilita je úžasná, pritom celková hmotnosť akumulátora je 395 kg. Motor je synchrónny s hmotnosťou 145 kg a je to s vynutým rotorom. Je to riešenie, ktoré je šikovnejšie ako s permanentnými magnetmi. Vývoj trval 10 rokov a použili 300 patentov. Čo sa týka celoelektroústrojenstva, Francúzi na to išli tak, že dodávateľov majú na 70% z Európy, čiže vyhli sa napríklad dodávke neodymu do akumulátora z Číny. Čo sa týka nabíjacích možností, tak tých je samozrejme viacero, ale striedavým prúdom je to s výkonom až do 22 kW a jednosmerným až 130 kW. Podstatné ale je, že nabitie z 0 na 80%, keď je dojazd vyše 300 km, trvá len 30 minút a nabitie akumulátora na dojazd 100 km je len za 7 minút. Bezpečnosť posádky zabezpečuje až 26 asistenčných systémov. Pozdáva sa mi napríklad premietanie obrazu zo zadnej kamery na interiérové spätné zrkadlo. To sa dá využiť vtedy, ak je vzadu napríklad nosič na bicykle. Inak elektromobil potiahne brzdený príves s hmotnosťou 900 kg. Posádka ocení aj akustiku kabíny, pretože konštruktéry využili tzv. Kokonov efekt medzi podlahu a akumulátor. Dali tlmiace materiály a vznikla úspora 3 kg. Mimochodom, s elektromobilom sa jazdí tak, že sa čo najmenej využíva brzdový pedál a rekuperuje sa podvolantovými segmentami. To znamená, že zrýchľovanie je čo najrýchlejšie, pretože máme energiu, treba ju využiť a nerozbiehať sa ako lekvár. Naopak, brzdiť treba čo najdlhšie a predvídavo, pretože čím dlhšie brzdím, tým viac rekuperujem. V tejto silnejšej verzii je 12 modulov v dvoch vrstvách a ide o akumulátor, ktorý má najnižšiu výšku na svete, je to 11 cm. Čo sa týka športového pocitu z jazdy, tak ten zabezpečuje napríklad strmý prevod riadenia. Na otočenie z krajnej polohy do krajnej polohy treba 2,3 otáčky. Renault Megane E-Tech začal takú revolúciu v elektromobilite automobilky Renault, ktorá chce mať na konci roku 2030 90% modelov elektrifikovaných. 5 hviezdičiek bezpečnosti je maximum v prestížnych bezpečnostných testoch Euro NCAP a tie nový Megane dosiahol. Renault má dojazd 450 km. Historické automobily sú peknou ozdobou garáže. Dokážu vám sprostredkovať nezabudnutelné šoférske zážitky, nájdete vďaka nim nových priateľov a spestríte si voľný čas. Už niekoľko rokov však rezonuje aj ich investičný potenciál, ktorý dokáže ochrániť peniaze pred infláciou. Samozrejme, je to celá veda, treba vedieť, čo a v akom stave kúpiť, aby sa človek nedostal do kolotoča výdavkov a hlbokých strát. V ďalšom pokračovaní potuliek po výstave Techno Klasika sme zablúdili do pavilónu s Mercedesmi, ktorým sa na trhu s historickými vozidlami dlhodobo darí. Tak ako väčšina vozidiel na esenskej výstave, aj tu bolo množstvo aut na predaj. Ceny síce nezobrazovali skutočnú realitu a predajcovia si pripočítali výstavnú prirážku, no všeobecné zdražovanie bolo cítiť. Niektoré automobily, zvlášť unikáty, pôvodné stavy a vozidlá so šťavnatou históriou sa utrhli z reťaze a tlačia hore ceny aj menej zaujímavých kúskov. Modely SLR nie sú na výstavách prvý raz a ich majitelia to vždy skúšajú s trocha vyššou cenou. Pokojne ju zdvihnú o desiatky tisíc.
Ak by ste si však chceli urobiť radosť s bežnejším Mercedesom, tak tých je na trhu dosť. Vesene mali tak zhruba o 20-30% vyššiu cenu. Kráľujú modely SL, ale zberatelia už objavili aj triedu S zo 70. rokov. Vyhľadávané sú napríklad 50. a 60. roky. Otvorený reprezentatívny model Mercedes-Benz 300 Adenauer je však už skôr pre skúsených zberateľov a fajnšmekrov. Obľube a rastúcej hodnote sa tešia aj staré, úžitkové či vojenské Unimogy. Pre milovníkov pohody má Mercedes portfóliu kupé zo 60. rokov alebo štýlový a aktuálne trendový kabriolet známy ako Pagoda, ktorý patrí medzi investičné stálice nemeckej automobilky. Jeho predchodca SL 190 síce nie je na denné jazdenie, ale jeho ceny už vystrelili k hodnotám, za ktoré kúpite nehnuteľnosť. Mercedes 170 z 50. rokov nie je jednoduchý na renováciu. Investovať doň treba opatrne. Ceny oscilujú od 20 do viac ako 140 tisíc eur, preto treba byť obozretný, aby ste nekúpili naleštený šrot. Stálicou je G-čko v rôznych podobách. Za viac ako 40 rokov jeho existencie vzniklo veľa raritných vojenských či polovojenských variantov. U nás sa starým G-čkám zberatelia zatiaľ vyhýbajú, čo je veľká škoda. Určite by obohatili tunajšie výstavy a zrazy. Do SN-u prišli aj značkoví renovátori a úpravcovia. Predviedli krásne predvojnové gulvingy, SLK známe V111 či nádherný aerodynamický skvost model 500K Roadster z 30. rokov. Bol zapožičaný z nemeckého technického múzea. Zaoblenú karosériu nakreslili karosári Erdmann a Rossi. Mercedes vyzerá ako pohyblivá socha, dokonalé umelecké dielo na kolesách. 500-ka cenovku nemala, no svoju úlohu pútača pozornosti zvládla na jednotku. Renovátorské firmy zacítili v rastúcej obľube historických aut potenciál a pustili sa do renovácií, ktorými potláčajú historickú hodnotu aut a ceny pumpujú poriadne hore, bývajú o stovky tisíc eur nad trhom. Mercedes si však nedávno zaknihoval aj dých vyrážajúci cenový rekord. O ňom vám povieme na konci relácie. Nie je veľa značiek, ktoré svoje SUV modely ponúkajú a vyrábajú aj v športových verziách. Škoda ale takou značkou je a svoje najväčšie SUV Kodiaq má aj vo verzii RS. Kodiaq RS je auto, s ktorým môžete bezpečne zísť zo spevnenej cesty niekde do terénu, do prírody, ale na asfalte si viete vychutnať jeho dynamiku a keď to niekto vie, tak si s takýmto autom užije naozaj zábavu. Pred niekoľkými mesiacmi prešiel modelový rad Kodiaq veľmi jemným dizajnovým a technickým faceliftom. Najviac sa to dotklo práve modelu RS a vidíme, tie zmeny sú veľmi decentné, skoro neviditeľné, ale šesťuholníková predná maska, ten povestný škodovácky grill sa spája s ušími svetlami. Celkovo je výzor spredu tohto auta taký športovejší, agresívnejší. Vzadu cez celú zadnú časť sa ťahá nový taký reflexný pás, ale tie dizajnové zmeny sú podriadené hlavne na zlepšenie aerodynamiky a to hlavne kvôli emisiám. A týmito dizajnovými zmenami sa podarilo znížiť emisie CO2 až o 12 gramov na kilometer. Najpodstatnejšou zmenou je ale zmena v technike, o tom ale neskôr, za chvíľočku. Čo sa týka interiéru, tam tých zmien nenastalo veľa, ale ostáva skutočne obrovský priestor pre posádku a batožinu a ten priestor pre posádku je tvorený mimoriadne dobre spracovanými a kvalitnými materiálmi. RS má krásne športové sedadlá a naozaj ostalo všetko to, na čo sme pri Kodiaqu a Škode zvyknutí. Kodiaq pohodlne odvezie 5 vysokých pasažierov a k tomu aj 835 litrov batožiny a ostalo aj klasické rezervné koleso.
Najpodstatnejšou ale zmenou pri vynovenom Kodiaku a hlavne pri tomto RS-e je využitie nového motora. Kodiak RS dostáva len benzínový dvojlitrový štvorvalec s výkonom 180 kW, čo je až 245 koní. V Škode sa rozlúčili s dieslovým biturbom, ktoré pre toto auto bolo vyhradené a ten výkon išiel malinko hore o 4 kW, ale myslím si, že ten benzínový dvojliter je tomu autu ako keby na mieru ušitý, pretože je veľmi agilný a veľmi rýchlo sa zberá, len stačí kontakt s plynovým pedálom a to auto hneď má záťah, krásne sa vytáča. Tých 370 Nm krútiaceho momentu, tak to sa zberá už od 1500 otáčok a dá sa točiť až do 6 a stále cítite to zrýchlenie. Ten krútiaci moment je oproti dieslu znížený, diesel ho mal 500 Nm, ale pri jazde to naozaj necítite. Dokonca si myslím, že nie je tu ani milisekunda nejakého hluchého miesta. Naozaj stačí ťuknúť do plynového pedálu a to auto ide. Ďalším pozitívom je to, že oproti dieslovému váha, hmotnosť benzínového motora klesla o 60 kg, dokonca aj 7-stupňové DSG je iné, je ľahšie o 5 kg. Z 0 na 100 km rýchlosť toto takmer dvojtonové auto dá za 6,5 sekundy a maximálna rýchlosť je 243 km za hodinu. Takže parameter zrýchlenia, ten sa oproti tomu dieslovému biturbu tiež zlepšil. A práve vďaka aj tej zníženej hmotnosti vpredu robí z tohto auta v zákrutách veľmi pevné, dobré auto, ktoré vás nevynáša, oveľa lepšie aj v tých prudkých zákrutách to auto drží stopu. Podvozok je taký nemecký, je taký tvrdší, ale vďaka tomu tiež naozaj to auto veľmi dobre sedí na ceste. Čo sa týka spotreby, niekto by si mohol myslieť, že keďže sme prešli z dieslu na benzín, že tá spotreba bude nejaká tragická. Ale keď sa veľmi, veľmi umravníte a jemne idete s týmto autom, tak sa vieme zmestiť s týmto autom niekde do 8,5 litrovej spotreby. Takto jazdiť sa nedá dlho, pretože to auto vás zvádza, tú sílu cítite a naozaj chcete si užiť to zrýchlenie a tú dynamiku tohto auta a vtedy treba rátať s tou spotrebou aj niekde medzi 12 až 13 litrami benzínu na 100 km, ale skrátka ináč sa to nedá, to auto potom stráca zmysel, keby si niekto kupoval práve toto auto pre nízku spotrebu. Rozdiel medzi predchádzajúcou dieslovou verziou a touto benzínovou verziou je 2 až 3 litre benzínu na 100 km, čo nie je žiadna tragédia. Takže keď niekto vie jazdiť dynamicky, rád jazdiť dynamicky, tak tá spotreba ho rozhodne nezrujnuje. Asi jediným mínusom pre mňa tohto auta je jeho vyššia cena. Toto je najdrahší model vlastne z Kodiakov. Je to RS-o, ale kto má rád rýchlu jazdu, vie to, tak v tomto aute získava dve auta v jednom, pretože veľké, praktické, priestrané, s pohonom všetkých kolies, vyššia svetlá výška, dá sa vyjsť do terénu a potom na asfalte auto, ktoré vás nenechá v štychu ani pri predbiehaní. A za to si treba zaplatiť. Škoda už dávno nie je lacná značka, ale tie technológie sú koncernové nemecké. Na druhej strane dobrou správou je možno to, že aj pri tej vyššej cene sa k tomuto autu dá cez značkový leasing Škodovky dostať už pri 10% akontácii a nemusí mať človek v hotovosti takú veľkú guču peňazí, aby sa dostal k takémuto autu. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Volkswagen nevyrába už 10. generáciu modelu Multivan. B bolo správne. A tu sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné lifestyleového magazínu Exclusive s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií,
autokozmetiku Tartle Wax Keramik od spoločnosti Topspol, darčekové predmety od internetového obchodu Škoda e-shop s originálnym príslušenstvom pre vozidlá Škoda, 200-eurový šek na nákup garážovej brány Lomax, 4 litre motorového oleja Castrol od spoločnosti Servind a 100-eurovú poukážku na tankovanie v sieti čerpacích staníc Benzinol. Napíšte nám, či prichádza nový Renault Megane len v elektrickej verzii. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Historické autá sú aktuálne obľúbeným kúpno-predajným artiklom a vo veľkom sa im venujú aj aukčné domy. Je niekoľko automobilových značiek, ktoré si stabilne držia vysoké ceny a niekoľko z nich sa pravidelne pokúša obsadiť stupienok najdrahšieho auta sveta. Dlho si prvenstvo držalo Ferrari model 250 GTO, ktoré si nový majiteľ kúpil za 45 miliónov eur a rovnaký model bol neskôr predaný za takmer dvojnásobok. Do hry však najnovšie, celkom nečakane, vstúpil nový silný hráč Mercedes-Benz 300 SLR Uhlenhaut Coupé z roku 1955. Vozidlo je z minisérie Mercedesov, pod ktoré sa podpísal dizajnér Rudolf Uhlenhaut, zamestnaný v štutgartskej automobilke od roku 1931. Automobil vznikol potom, ako sa Mercedes stiahol z motoršportu a je postavený na podvozku pretekárskeho špeciálu. Tento konkrétny model v prvých rokoch slúžil ako predvádzacie vozidlo v Európe a neskôr v USA. Od 60. rokov 20. storočia ho Mercedes-Benz vystavoval na viacerých podujatiach. Od januára do júla roku 1986 bolo auto u jedného z popredných reštaurátorov a odborníkov na historické vozidlá. Superšportový Mercedes sa z nenazdajky objavil na dobre utajenej aukcii. Okrem auta, automobilka pribalila aj kompletnú korešpondenciu s renovátorom, faktúry a plnotučný príbeh. Cena, za ktorú si nový majiteľ odviezol štutgartský poklad, je závratná. Celých 135 miliónov eur. Mercedes-Benz 300 SLR sa tak stal aktuálne najdrahším autom planéty. Prečo sa gigant ako Mercedes-Benz vzdal takého klenotu? Mal na to vznešený dôvod. Výťažok z aukcie pôjde na dobročinné účely. Tak to bolo z dnešného autosalónu všetko. Ak sa vám niečo páčilo a chceli by ste si to pozrieť ešte raz, alebo prečítať dôkladnejšie testy aut, tak na našom webe auto-salon.sk. Tešíme sa na vás o týždeň. Dovidenia. Vieme, kde budete v lete. Na dovolenke pri mori. Tip Travel SK. Autosalón vám priniesli garážové brány Lomax. Bezproblémové videnie aj pri sledovaní autosalónu s multifokálnymi šošovkami Varilux. Tento program vám prináša Hyundai i30 N-Line. Túto reláciu a rafinované technológie vám prináša novinka DS4. Partneri relácie Vince, JBL, Servint, Benzinol.